V japonskom Tokiu si môžete vychutnať kávičku v kaviarni popletených objednávok. Pravda, ak vám ju vôbec prinesú. Táto kaviareň totiž zamestnáva seniorov s demenciou, ktorí často zabudnú, že ste si objednali, prípadne vám donesú niečo úplne iné. A ak vám aj donesú, čo ste si objednali, trvá to nezriedka aj pol hodiny. Žiaden zo zákazníkov sa však nesťažuje a spolu s odborným dohľadom nad popletenými čašníkmi pre nich vytvárajú bezpečné prostredie, kde ich nikto nekritizuje, ani sa im nevysmieva. Naopak, seniori s demenciou môžu komunikovať s novými ľuďmi a opäť sa cítiť potrebnými. Občas však na nich treba dať pozor, aby sa z kaviarne nepustili na špacírku a kávu neodniesli do kaviarne na opačnej strane ulice, čo sa vraj tiež zopárkrát stalo. A to je pekné, nie je toto? To je strašne pekné. Mne sa to strašne páči. Podľa mňa to je taká vec, že to je, my dávame druhý život ako keby ľuďom, ktorí už mysleli, že už sú nepotrební, že už sa nikde inde nemôžu zamestnať a to je posledná šanca, bo doteraz sme takýto mali len parlament. Hej, to bola jediná šanca. To bolo len pre 150. Pre 150 vyvolených. Ale ja som to tým pánom ešte sprísnil, lebo toto sľubuje väčšiu zabavu aj v parlamente. Že predstavte si, že tam by sme dali, že poslanec musí spĺňať, že najmenej 80 rokov. Viete si predstavíte národné rokovania v tej Národnej rade? Že ak by tam sedeli a teraz... Prepáčte, pán poslanec, nemôžete mať faktickú k zákonu, ten sme už včera schválili, no. No tak mali ste si to poznačiť na papieriky, no a jak ste hlasovali? No ja neviem, jak ste hlasovali. Ne? A toto je tu bordel, no KDH mi dneska schválilo registrované partnerstva, proti ktorým včera protestovalo, tak ja už tiež sa tu už strácam. Tlačovky by boli najkratšie tlačovky na svete, lebo keď si predstavíte, ako stojí tá strana, všetci nastúpení, ten predseda strany vpredu, sa hovorí tak, vítajte na dnešnej tlačovke. By som chcel v mene nášho poslaneckého klubu povedať, že sme dneska úspešne schválili... Čo sme to, chalani, dneska schválili? Nepamätá si niekto? A teraz také ticho. Tak to je od nás všetko. Ďakujeme za pozornosť. To by bol život. Vieš čo, ale Vinco Lukáč to mal už za jeho čas, lebo ten si myslel, že je vo vláde a pritom bol v parlamente. Ktorý si myslíš, že je dnes? No inač. Netreba ani chodiť do vysokého veku, ani do demencie. To dávno na Slovensku v zdravotníctve máme dôkaz, jak tomuto zdravé koleno operovali nedávno, no. Nie? Nebudeme. A tomu vybrali ďalšiemu zdravé oko. No kam sa hra budeme tmy? Ja poviem. Vždy sa čudujem, keď čítam, že niekto že trpí demenciou. Veď ten, kto má demenciu, on netrpí. On vôbec ani nevie, že demenciu má. On absolútne netrpí nič. Kto trpí, to sú ľudia okolo neho. A to je rovnaké ako s hlúposťou. To je, ten, kto je hlúpy, netrpí svojou hlúposťou. Tí ostatní áno. A včera sa mi stala taká vec, že som išiel po ulici, prifaril sa ku mne pán už v takom veku, kde na demenciu je nárok, tak ťal za sebou ten fúrik a mi hovoril, pán Leško, čo vy hovoríte na to, že 9% ľudí volilo toho Somara Matoviča? A ja som povedal, no, je taký čas, že ľudia veria, komu chcú a veria, čomu chcú. Ja som si dnes ráno prečítal, že je taký hoax, že to zemetrasenie na východe vyvolali Američania. A on sa na mňa pozrel a povedal, no ale to je pravda. Ja som si pri tejto téme okamžite spomenula na jeden náš zážitok rodiny, strašne milý. Boli sme na nejakom obede v reštaurácii s mužom a s dcérou. Sme si objednali a objednávali sme si u takého staršieho čašníka. A on nám to aj priniesol, ale každému dal iné. Proste, že môj muž jedol moju rybu, ja som jedla jeho halušky, teda tak nám to poukladal a môj muž cérim baklažán. A tak hovorím, najprv sme, že ale nebudeme ho, no tak chudák starší, hovorím, tak sme si povymieniali taniere, dobre bolo, zjedli sme, no čo. A teraz on prišiel pozbierať tie taniere, na ktorých boli aj nejaké teda tie zvyšky. A už som videla, že je zlé, lebo tak sa pozeral, taký mrzutý bol na tie taniere a potom povedal pamätnú vetu. No,
A ja to teraz ako zrátam? Pondiali sme mu to načisto. Strašne bol zlatý. Lebo... Ja vlastne takúto chránenú dielňu my sme tu mali ešte 20 rokov dozadu v každej druhej reštaurácii. To takto bolo. Ja si pamätám, že v 90-tych rokoch, čo to bolo, 93. sme sa zastavili v reštike jednej, to sa volá u babičky. To bolo ešte, keď nebola diaľnica do Nitry, tak tam, prosím pekne, trvalo asi, že pol hodinu, kým nám doniesli jedlo, čo bol vyprážený syr. Doniesli to len mojej mamine, iba jeden. Mamina to vrátila s tým, že v strede je to studené. Tá pani chytila tanier zo spodu a povedala, že nevie, čo sa sťažuje, nech nevymýšľa, však je to teplé. Tak nasratí sme odtiaľ odišli. A ešte pán vyšiel z kuchyne von na parkovisko a nám vynadal, že čo si to dovolujeme, čo robíme škandály len za to, že sme z Bratislavy a nech si o sebe nemyslíme, lebo jazdíme na Warburgu.